Hľadáte kvalitný developerský pozemok s obrovským potenciálom? Tak toto video určite chcete vidieť celé. Kvalitným developerským pozemkom sa rozumie pozemok s prístupom, so sieťami, so stavebným povolením, kde viete stavať okamžite. Presne taký je pozemok o výmere 3850 m2 v mestskej časti Prešova, Nižnej Šebastovej, ktorý je veľmi strategicky umiestnený pri vojenskej základni, priemyselnom parku, rýchlostnej ceste R4 a frekventovanej štvorprúdovke s pohybom 20 000 aut denne. Stojím na mieste budúceho kruhového objazdu, kde na jednej strane nám rastie obrovský priemyselný park, ohraničený rýchlostnou cestou R4 a na druhej strane je vojenská letecká základňa. Priemyselný park znamená množstvo pracovnej sily a potrebu ubytovacích kapacít. Náš pozemok je umiestnený hneď vedľa a v rámci regulatívu B1A2 umožňuje až 70% zastávanosť a realizáciu rádovej či atriovej výstavby, čo znásobuje ubytovacie kapacity. Vojenská letecká základňa je kvalitným zdrojom bonitných kupujúcich vašich rodinných domov alebo bytov. V pozemku je vydané platné stavebné povolenie pre obchodno-administratívnu budovu, čo je v tejto lokalite tiež trefa do čierneho. V pozemku vám pridáme 2 bonusy. Zabehnutý biznis s okamžitým výnosom, samoobslužnú autoumývareň, kvalitnú nemeckú so 4 boxami, 4 vysávačmi a množstvom zákazníkov. Druhým bonusom je reklamný stojan, ktorý zabezpečí vášmu projektu bezkonkurenčnú viditeľnosť. Kontaktujte nás, aby ste mohli realizovať vaše zámery čo najskôr.